Ďakujem Bohu za jeho milosti, za jeho prítomnosť medzi nami,
Аминь.
Ale pred nám
Спевать будем, пану, Вишема, сагарня, добродень.
cieľov v tomto pozemskom živote nesmierne
chce stratiť zo svojho zraku ten večný cieľ. Aj v dnešnom Božom slove bohatý, teda vlastne mladý, tým evanjelista hovorí, že to bol bohatý, vznešený, popredný muž, položil Ježišovi otázku o cieli života. Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som dosiahol život večný? Ježišova odpoveď bola veľmi jednoduchá. Poznáš prikázania. Nesudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť cti svojho otca i matky. A tento mladík mohol čistým srdcom a čistým srdcom povedať, toto všetko som zachovával od svojej mladosti. A keď to Ježiš počul, povedal, ale jedno ti ešte chýba. Predaj všetko, čo máš. Rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Keď to počul, ten mladík zosmutnel, lebo bol veľmi bohatý. Tento výrok evanjelia hovorí o tom, čo robiť, aby človek získal dedičstvo, večný život. Hovorí o základnej otázke človeka, o spáse a o vzťahu k jeho slobodnému konaniu. Možno sme si aj niekedy položili túto základnú otázku svojho života, ako ten mladík niečo v evanjeliu. A keď nie, tak môžeme si ju položiť teraz, v duchu. Ježišu, čo mám robiť, aby som bol dedičom života večného? Ako mám žiť, aby som dosiahol večný cieľ? Tuto túžbu po večnom živote, po večnom cieli, každý jeden z nás nosíme kdesi hlboko zakodovanú v svojom srdci, pretože zakodoval nám ju v srdci ten, ktorý nás povolal k životu Boh. A či chceme, či nechceme, či veríme, či neveríme, ono tá túžba v našom srdci stále je a ona sa vynáda pri rôznych udalostiach a musíme sa s ňou pasovať, musíme sa k nej postaviť slobodne, zodpovedne a samozrejme tak, aby sme boli uspokojení. Cieľ je teda jasný, je definovaný. Je už potrebná len naša životná múdrosť, sila, aby sme k svojom večnému cieľu aj vytrvalo kráčali a zdolávali tie prekážky, ktoré každý deň nachádzame na tej našej ceste. Pretože keď nás Pán raz povolá, aby sme boli pripravení, aby sme mohli prijať dedičstvo, aby sme mohli prijať, získať večný cieľ, kráľovstve nebeské. Pravda, zistíme všetci, že sami k tomuto cieľu ako si nevládzame kráčať. Sami zistíme, že potrebujeme Božiu pomoc, potrebujeme Jeho milosť. A sami by sme vlastne ten cieľ ani nevedeli dosiahnuť. A keď si ešte uvedomíme tie slabosti, hriechy a tie pády a to všetko, tak skoro až nemožné sa nám zdá, že by sme ten cieľ mohli dosiahnuť. Ale je tu Boží syn, ktorý nás vykúpil, ktorý odstránil všetky prekážky na ceste k dosiahnutiu tohto cieľa a pozýva nás, aby sme smelo vykročili za ním. Všetci sme vykúpení. Všetci do jedného, všetci ľudia. Vykupiteľskou Kristovou smrťou na Golgote sme všetci vykúpení a všetci máme, tak ľudovo povedané, priepustku do neba. Lenže je potrebné, aby sme spolupracovali s tou Božou milosťou. Je potrebné, aby sme to vykupiteľské dielo si vedeli privlastniť. Vedeli sme si ho prisvojiť. A tu už musíme spolupracovať
tu už musíme kráčať sviatosti a kráčať po ceste, ktorú nám Kristus vyznačil. Ale nie, že musíme, chceme, pretože iba s Kristom môžeme sa posúvať k svojmu cieľu. Bohač je opakom maličky. Ten bohatý mládenec je opakom maličky z predchádzajúceho úrivku, keď Ježišovi prinášali deti a učeníci im to zakazovali. A on povedal, nechajte deti prichádzať ku mne, lebo taký patrí Božie kráľovstvo. Čo majú deti? Nič. Spoliehajú sa na Otca. A preto sú skutočnými synmi. Aj vy to veľmi dobre poznáte. Keď dieťa príde k Otcovi, aby ho niečo poprosí. Či otec sa odvráti od neho, či matka sa odvráti? Nie. Naopak, vypočuje prosbu a chce ju splniť, ak je to v súlade s dobrom toho dieťaťa. A či Boh nerobí nikoná podobne a ešte v znásobenej miere, iste, ako prosíme o dobro, iste nám vychádza v ústretu. Máme byť teda závislí od Pána Boha a nie od mamony, nie od bohatstva. A preto je potrebné počuť aj tieto Kristove slova, ktoré povedal tomu mladíkovi, ktorý rozdaj všetko, čo máš, práca a nasledná. No a tu by sme im mohli tak povedať, že o čom to rozprávaš. Veď sme chudobní, veď žijeme v takom chudobnom kraji. Poznačila nás prvá svetová vojna, poznačila nás terajšia situácia, kríza, niek práce. Áno, je to pravda. Ale tu sa nemyslí doslova do písmena na to bohatstvo veľké. Človek môže mať svoje srdce pripnuté aj v maličkosti. Môže ju uprednostňovať pred Bohom. O toto ide, aby na prvom mieste v mojom srdci bol živý Boh. Aby som ja nelipol na žiadnej veci, na žiadnej pominuteľnej veci. Aby som dovolil, aby Boh mohol vstúpiť do mojho srdca. Aby On viedol môj život. Aby On ma mohol obdarovať aj tým nebeským kráľovstvom. Je to jeho dar, Boží dar. Ale z našej strany je potrebné, aby sme boli pripravení. A pripravení v takej duchovnej chudobe, v takej duchovnej odkazanosti. Svätý Otec František to nedávno tak v týchto dňoch hovoril o tom, aby sme nestratili tú svoju malosť pred Bohom. Aby sme sa nevyvyšovali. Aby sme si nenavýšľali, že máme svoj život v svojich rukách. Aby sme neboli pyšní, ale aby sme boli pokorní. Aby sme boli odkázaní na Boha. Pretože iba takíto ľudia sú schopní prijať Božie dary. Iba takíto ľudia sú schopní nasýtiť sa Božími darmi. Keď sa Kristus pýtal bohatého človeka, či zachováva prikázania, ten s radosťou odpovedal od svojej mladosti všetky. Teda bol to bezúhonný človek. Boží zákon bol láskou jeho mladosti a jeho pokladu. Ale teraz je volaný k tomu, aby spoznal v tomto majstrovi toho, ktorý jediný je dobrý. Aby spoznal Boha zákona osobne, ako svoj poklad, ktorý má milovať celým srdcom. A práve vtedy zlíhal. Práve toto ten mladenec nespoznal. Práve tu, namiesto toho, aby sa jeho srdce rozradostilo a naplno zaplesalo, zosmutnel. Aj srdce mu zosmutnelo. Pretože mal veľa majetku. Pretože
Jeho srdce bylo naviazané na ten majetok. A nevedel si predstaviť, ako by sa to malo stať, že by sa mal zrieknúť toho majetku. Otec je ten, ktorý nás pritahuje k synovi, aby nás s ním spojil, zjednotil. S ním, teda so synom, vlastne máme nachádzať svoju vlastnú identitu. Bez neho sme stratení, lebo ním sme boli vykúpení, ako som už povedal. A my to všetci veľmi dobre vieme. Teda predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným, budeš mať poklad v nebi. To, čo tu chýba, je chudoba a milosrdenstvo, ktoré človek získa tým, že všetko rozdá chudobným. Chudoba nás pripodobňuje k synovi, ktorý žije z toho, čo prijíma od Otca. Syn nebeský, teda Boží syn, zdá sa svojej slávy, svojej veľkosti, svojej velebi, zostúpil z neba k nám na túto zem, ako chudobný, ako biedný, ako odkázaný na nás všetkých a predovšetkých na svojho Otca. Ale práve touto chudobou a touto odkazanosťou vydobiem nám to večné, veľké víťazstvo. Tento znišený, bohatý mladenec je volaný k tomu, aby sa vedel deliť s chudobným, ako Boží syn. Tieto slova pohli mnohých ľudí, napríklad na veľkého či Františka z Assisi, ale mnohých svedcov k tomu, aby sa vydali na takú rigoróznu cestu nasledovania Boha. Zriekli sa všetkého. Ale Boh to nežiada od každého jedného z nás, aby sme sa zriekli všetkého. Veď máme svoje rodiny, veď sa musíme postarať o ich zabezpečenie. Ale On hovorí predovšetkým o tvojom i o mojom srdci. Že to srdce musí byť slobodné pre Boha. Nemôžeš to naviazať na nič pominuteľné, pretože bol by to veľkým klamom pre teba. Je zaujímavé, že v dnešnej dobe, v dobe krízy, sa vláda snaží o hospodársky rast. Stále sa to sklonuje v rôznych pádoch. A nie len naša vláda, vlády všetkých štátov sa o to usilujú. Čo to je? Je to dosť komplikované na vysvetľovanie. Ale tak, takým laickým slovom sa dá povedať, že vláda sa usiluje, aby sme sa mali lepšie. Aby sme boli šťastnejší. Aby sme boli bohatší. Vieme, že šťastný človek nestačí iba ten materiálny blahobyt šťastný človeka. Treba predovšetkým Božiu milosť, treba pokoj srdca, treba porozumenie so svojimi najbližšími v rodine, v susedstve, v meste, v kraji. Jednoducho iba samo bohatstvo, iba samotný blahobyt vieme, že nevedie k šťastiu človeka. Teda je dobré, že sa o to vláda usiluje a už s akým výsledkom to už je ďalšia vec, ale my sa máme všetci usilovať, aby sme to vedeli prepojiť. To hmotné aj s tým duchovným. Peniaze a bohatstvo sú iba prostriedky na konanie dobra. A by som povedal, že bohatstvo samo o sebe nie je hodnotou. Hodnotou ho robí človek, keď ním vie pomôcť bližnému, keď vie ním obdarovať chudobného, keď vie toto z toho bohatstva podarovať napríklad na chrám či na iné dobročinné ciele. Vtedy to bohatstvo nadobúda hodnotu. Keď je iba kdesi v banke, keď je iba kdesi na účte,
je to časí marné. Drahí bratia, drahí sestry, možno by ste sa ma chceli opýtať, ako vlastne nájsť ten správny kľúč v tom, už v Božom slove, tam je. V Božom slove je vysvetlenie na všetky otázky života. Božie slovo to nie je kniha stará 2000 rokov, ktorá je starožitnosťou. Božie slovo je aktuálne pre život. Aj dnes po 2000 rokov od jeho napísania, od jeho zaznamenania. Skutočne to, že to je Božie slovo, to nie je ľudské slovo. A tam, keď otvoríme písmo a začneme čítať, tak vlastne cítime, že sám Boh sa prihovára mne osobne, tomu, kto ho číta, tomu, kto ho počúva. Teda v Božom slove hľadajme ten zázračný kľúč nášho života, nášmu životu, ako ho prežívať. Teda predovšetkým Božie slovo nás učí, že Boh nás nekonečne miluje, že je našim mocom a že my ľudia, ako jeho deti, máme opätovať túto jeho lásku. A toto je, keď toto človek pochopí, keď toto spozná a keď takto začne žiť, tak potom skutočne vstúpi do jeho srdca radosť. Skutočne vstúpi do jeho srdca šťastie. Taký človek potom čokoľvek robí, zo všetkého má radosť. A potom túžim, aby sme všetci takíto boli. Aby sme všetci vedeli zmysluplne sa tešiť v tomto živote. Pretože Boh nás stvoril z lásky a pre lásku. On chce, aby sme boli šťastní. On nechce, aby sme boli smutní. On nechce, aby sme chodili s hlavou dole sklonenou a nevnímali túto nádhernú Božiu prírodu. Nevnímali krásu tohto sveta. Nevideli sa pozrieť jeden druhému do očí. Boh to nechce. Boh chce, aby sme boli šťastní. Ale čistou radosťou. Boh chce, aby sme boli šťastní službou. Boh chce, aby sme boli šťastní tým, že v tom druhom budeme vidieť svojho brata, svoju sestru, svojho priateľa. A že sa aj tak budeme chovať. Nože, keby sme toto všetci pochopili, vy viete, aký nádherný by bol život na tejto zemi. By to bolo už vlastne predsieň raja, predsieň neba. V živote svätého Jána Kolumbiniho je opísaná jedna udalosť. Žil v meste Siena so svojou manželkou a raz stretol na ulici malomocného človeka. Vzal ho k sebe, ošetril mu rany a uložil ho do svojej postele. Samozrejme, že manželka strašne protestovala. Zlostila sa. Ale on bol taký šťastný, že pomohol tomuto úbohému človeku. A teraz čo sa udialo? Nechal ho chvíľku a potom, keď sa vrátil do izby, našiel posteľ dokonale upravenú. Šírila sa vôňa všade a toho biedného človeka, malomocného človeka, už nevedel nájsť. A potom v noci sa mu sníval sen a prihovoril sa mu sám Kristus a povedal mu, ja, pretože si sa za mňa nehanbil, pretože si ma prijal, pretože si sa na mnou sklonil ošetrený rany, ani ja sa nebudem hanbiť pred svojim nebeským Otcom. Ja sa tebe tiež priznám. Ja ťa predstavím svojim Otcom. Je to udalosť, ktorá hovorí o úžasnom bohatstve, ktoré môžeme my ľudia nadobudnúť tým, že budeme v tom druhom vidieť priateľa, brata, že sa k nemu skloníme, že ho vypočujeme, že sa mu snažíme pomôcť. Možno ste niektorí videli mozaiku
milosrdného Samaritána v Ľutine. Ja si myslím, že mnohí ste ju videli. Zranený človek tam na tej mozaike má tvár Krista. Rana, ktorú má v boku, je ranou Krista. A vlastne chce to povedať, táto myšlienka, alebo toto zobrazenie, že kto vlastne poslúži jednému zo svojich blížnych, poslúži samému Krista. Ak je to nádherné. Čo ste urobili jednému z tých maličkých, kde ste to urobili? Všetci môžeme tak osobne slúžiť Kristovi. A kto u nás navádza, terajší svätý otec, keď hovorí, aká je tvoja viera? Ona pozostáva iba z toho, že vyznávaš ju svojimi ústami, že sa modlíš, že hovoríš Bohu, že ho miluješ. Ale to je len prvá časť. Viera musí ísť ďalej, viera musí mať skutky. Viera bez skutkov je mŕtva. Čiže ty, čo veríš, máš aj žiť. A máš svojich bratov a sestry okolo seba a musíš ich vidieť a musíš sa k ním vedieť skloniť. V predvečer života budeme súdení z lásky. To som dostal ešte ako kaplan pred 37 rokmi od jednej renomej sestry. Bol krásny západ slnka a dole pekným písmom, akým ten sepak, ten sestričky majú takým pekným písmom napísané. V predvečer života budeme súdení z lásky. Dodnes mám tú pohľadnicu odloženú a dodnes vlastne medikujem a žijem z toho. A to je pravda, sveta pravda. Teda zahoďme všetkých hnevy, spory, nenávisy, nelásku. Aj to lipnutie na všelijakých hmotných veciach, aj na nejakých maličkostiach. A žijeme v duchu Kristovej lásky. Všetci sa posiahnu. Teda dovolme Bohu, aby sa ubytoval v nás. Dovolme, aby sme sa stali chrámami živého Boha. Dovolme, aby sme žili ako bratia a sestry. Sám Kristus nám pomôže takto žiť. A vzájomne si pomáhajme tu v tomto meste a budeme príjmať to Božie požehnanie, ktoré bude spočívať na nás i na našich rodinách i na celom tomto meste. Amen. Sláva nám. Nesmiernej lásky pre našu spásu vyjal svoju krv. Zmiluj
na zemi daj, aby sa prostredníctvom Tvojho Syna Ježiša Krista rodina stala svätyňou lásky a života a posilnená milosťou sviatosného manželstva ukázala sa silnejšou než všetky slabosti a skúšky. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Yeah.
Pane, zmiluj sa. Predložené vzácne dary, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Štedrosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si vybavený spolu s Tvojim presvetým dobrým a životodárnym duchom, teda si vždycky i na veky vekov. Отца и Сына, и Святого
блистаючи херувіні а серафіні, вітасну пісень співаю, веселую, ясаю, а волаю. Святий, святий, святий Пан за Yeah.
Amen.
spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúči na súd, alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očisť moje hriechy a smiluj sa nado mnou. Mnohoraz som zhrešil, Pane, odpusť mi.
duše najsvoje jedinictvo. Na mnoho rokov mladíka videli sme pravé svetlo, prijali sme nebeské od ducha, našli sme pravú mieru, kláňame sa nedeliteľnej trojici, lebo Thank you.
apoštolom nášho Otca Svetého, arcibiskupa Mikuláša Rycísko-Mírskeho divotvorcu, Svetého Otca Jana Zlatoustého Konštantinov, polského arcibiskupa, Svetého vieroučeníka Klementa, blažených vieroučeníkov Pavla Vasila Metoda a všetkých svetých. Nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Narodil 28. októbra 1953 v Hažini nad Cirochou pri Humennom. Gymnáziálne štúdia absolvoval v Humennom a teologické štúdia na Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte v Bratislave v rokoch 1973-78. Kňazskú vysviacku prijal 11. júna 1978 v Prešove.
V júni 1987 Tania vstúpil do spoločnosti Ježišovej, ktoré členovia si píšu za menom skratku SJ. Prvé sľuby zložil 18. júna 1989. Za prešovského epachiálneho biskupa bol vymenovaný v decembri roku 2002. Konsekrovaný bol v januári 2003 pápežom Jánom Pavlom II. V bazilike svätého Petra v Ríme. Intronizácia sa uskutočnila 18. januára 2003 v Prešove. V januári 2008 svätý otec Benedikt XVI. Povýšil grécko-katolickú cirkev na Slovensku na metropolitnú cirkev Sui Juris so sídlom v Prešove a za prvého prešovského arcibiskupa a metropolitu vymenoval doterajšieho prešovského eparchiálneho biskupa Jana Babiaka. V priebehu jeho doterajšieho pôsobenia mu bola udelená cena Prešovského samosprávneho kraja, cena mesta Humenné, cena primátora mesta Prešov, cena primátora mesta Svidník, cena rektora Prešovského kňazského seminára v Prešove i ďalšie ocenenia. Za pôsobenie monsignora Jana Babiaka sa vo Svidníku dokončila výstava Chrámu Božej múdrosti, ktorý sa zároveň spojil s najstaršou sakrálnou pamiatkou mesta Svidník, chrámom svätej Paraskievy. Monsignor Jan Babiak tento chrám sám posvetil 5. júna 2005, a to aj za účasti predsedu vlády Slovenskej republiky. V tomto chráme ľudia čerpajú mnoho síl do života. A je aj magnetom ľudí mimo mesta Svidník, čo svedectvom je aj kniha Návštev a poďakovanie nenapísané. V meste Svidník sa v októbri 2005 slávila svätá liturgia za účasti východných biskupov Európy na čele s kardinálom Husárom. Svidník navštívil apoštolský nuncius na Slovensku monsignor Mario Giordana, kde v chráme Božej múdrosti slávil spolu s prešovským arcibiskupom a metropolitom Jánom Babiakom a rytierskú svetú liturgiu. Vo Svidníku sa nachádza cirkevná základná škola svätého Juraja, ktorú tiež zastrešuje monsignor Ján Babiak. Veľkou duchovnou pomocou sú centra, ktoré boli zjavené arcibiskupom, Centrum pre mládež v Juskovej Voli a Centrum pre rodinu na Sigurde. Aj keď tieto centra nie sú priamo vo Svidníku, sú navštevované veľkým počtom Svidničanov. Rovnako ako pútnické miesta Lutina a Litmanová, ktoré sa teraz veľaďujú a na ktoré ľudia zo Svidníka chodia radi. Počas celého svojho pôsobenia vyvíjal monsignor Jan Babiak aj bohatú publikačnú činnosť. Významnou je osemdielna publikácia Zostali verní, ktorú v novom rozšírenom vydaní vydal dvoch zväzkov. Vážené dámy a páni, poprosím teraz o pár slov primátora mesta Svidník. Sláva Ježišu Kristu. Vážený otec arcibiskup metropolita Ján, je pre mňa obrovská česť, že vás môžem privítať na pôde mesta Svidník pri tak vzácnej chvíli pri odovzdávaní cena mesta. Chcem vám na úvod povedať, že si vás nesmierne vážim, mám vás veľmi rád a som rád, že grécko-katolícka cirkev pod vašim vedením dosahuje takých krásnych, skvelých výsledkov. Terajšie obdobie pre grécko-katolíckú cirkev je jedným z najkrajších období v jej histórii a je to veľká vaša zásluha, vašej osobnosti, vašej duchovnej síly, ale samozrejme aj vašich modlitieb. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za všetko, čo robíte pre mesto Svidník. Bolo tu toho spomenuté veľa, ale ja ešte doplním. Chcem otec arcibiskup poďakovať za skvelých kňazov, ktorých máme vo Svidníku. Za otca Mareka, za otca Petra, za našich dobrých kaplanov, za naše dobré sestričky. Skutočne spolupráca s nimi je vynikajúca, je dobrá a po duchovnej stránke robia tú nezaslúžiteľnú, obrovskú prácu, ktorú možno ani nevieme doceniť. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za Dom svätej Faustíny, ktorí takisto poskytujú službu ženám, ktorí túto pomoc najviac potrebujú. Chcem vám veľmi úprimne poďakovať za cirkevnú školu. Je tu pani riaditeľka a cirkevná škola dosahuje takisto veľmi dobré výsledky v meste Svidník. Ale tých zásluh je veľmi veľa, ktoré máte, ale chcem vám poďakovať za vašu ľudskosť, za vašu láskavosť, za vaše modlitby, ktoré venujete našim veriacim, za obrovské dielo, ktoré ste vybudovali v Lutine, lebo kto bol predtým a kto je tam teraz a videl, čo pod vašim vedením sa podarilo tam vybudovať, je to obrovská zásluha a obrovské dielo. Chcem vám poďakovať za farnosť na Nižnom Svidníku. Sú tu farníci aj z Nižného Svidníka, aj z Vyšného Svidníka. A chcem vám povedať, že žijeme v nádhernej, krásnej
zhode, v porozumení a myslím si, že bolo to veľmi dobré rozhodnutie, ktoré ste učinili. Chcem vám poďakovať za všetku prácu, ktorú robíte pre grécko-katolíckú cirkev a z celého srdca vám chcem poželať veľa zdravia, šťastia a spokojnosti, aby ste tú ťažkú zodpovednosť, ktorú máte na pleciach, zvládali v plnej sile, v plnom takom duchovnom nasadení a verte nám, pre nás bude vždy veľkým sviatkom, keď prijete do Svidníka a budete u nás stále veľmi vítaným hosťom, lebo tak, ako ste pekne v kázni povedali, vy ste našim otcom a my to tak berieme, že je pre nás stále čest, keď najvyšší predstaviteľ grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku príde do Svidníka. Takže otec arcibiskup, vítajte, teším sa, že vám môžem odovzdať cenu mesta Svidník, to je najvyššie ocenenie, aké môže mesto udeliť a chcem tu aj poďakovať všetkým poslancom, ktorí toto ocenenie jednohlasne schválili. Ďakujem. Arcibiskupovi, metropolitovi, monsignorovi Jánovi Babiakovi odovzdá teraz cenu mesta pán Andrej Tyč, poslanec mestského zastupiteľstva a predseda rady pre udeľovanie ceny mesta, rovnako aj s primátorom mesta Svidník. Stavio sana per tu.
Skôr
chodí častejšie medzi mladých, než chodím ja. Veľmi isté, je to pravda, on vtedy viedol aj sekciu mladých pri Kavereske. A hovorím, mám ja čas, než mám ja. Ale ja vám chodím pravidelne cez svojich kňazov, ktorí sa vám venujú. A vtedy ľudí mali zostali taký trošku zarazený, ktorý mám. To sú moje predložené ruky. A vy neviete, čo všetko, keď sa stretáme, o čom všetko rozprávame, ako pre nás urobiť čo najpríjemnejšie miesta, najlepší program a ako vás ako si čo najlepšie vám poslúžiť cez kňazov. Teším sa, že aj druhá farnosť vo Svidníkoch rastie a že je taká životná schopná. Viem, že boli také trošku nepravidelné veci a aj dokonca otec Ľubomír Petrík, ktorého som si od začiatku pozval k sebe, nie len s tým súhlasil, ale predsa to rozbijeme, to nerozbijeme. Ono rodina, keď sa rozrastie a teda mladý človek, keď sa ožení a rodičky sa vidí a založí si novú rodinu, to nie je na rozbitie, to je zákon rastu. No a teraz, už keď sa ho na to spýtate vy, alebo ja keď sa ho spýtam, tak hovorím, vy som nesúhlasil, ale mali ste pravdu a ozaj vidím to teraz ako požehnanie, aj ja to vidím ako požehnanie. Škola, viete, keby ste mali veľa cirkevných škôl, pretože tam sa tým žiakom spolu s tým poznávaním dostáva aj formácie. A o toto ide. Potrebujeme mať nielen múdrych, vzdelaných, ale aj duchovne sformovaných ľudí. A preto sa teším našim školám, gymnáziám, tu je to základné škole. Škoda, že je tak trošičku na okraji mesta, ale verím, že to viete doceniť a že aj keď deti majú trošičku ďalej s touto prácou, ale je to nepomerne väčší prínos, aspoň ja vnímam a vidím pre formáciu týchto detí a pre vklad do budúcnosti. Nechcem ako si povedať, že tie ostatné školy nie sú dobré, sú dobré, ale tento rozmer duchovný je podstatný. No a samozrejme, verové sestry, vždy som teda bol šťastný, kde oni vlastne vstúpili, kde oni sa ujali práce, to bol vždy poriadok, zodpovednosť a plné nasadenie aj ľudia, ktorí to s ním sa poďakovali. Chcel poďakovať mňu srdca za vašu prácu. Teda, pán primátor, pán Bozanka, ste takým veľmi blízkym, dá sa povedať, priateľom mojim, blízkym mojemu srdcu, pretože stelesňujete takú dobrotu v svojom srdci a v svojom správaní a v svojom chovaní a v svojom prístupe k ľuďom. A toto, keby charakterizovalo nás všetkých. Ja vám budem zabrať za to a prosím všemohúceho Boha, aby vám bol stále na pomoci a samozrejme aj vášmu týmu s tým poslancov mestského zastupiteľstva, aby ste toto mesto zveľaďovali a robili ho šťastným pre všetkých jeho obyvateľov, pre všetkých, bez rozdielu, bez toho, či sú takého alebo inakého náboženstva, alebo aj bez náboženstva, bez viery. Jednoducho, nech to je mesto, kde ľudia žijú porozumení a v láske, ktorá zo srdca žičí. Udelovanie
primátorovi Jánovi a všetkým členom mestského zastupiteľstva pokoj, zdraví a dlhý život na mnoha já i bláha já vítá. Ha, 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 ha.